úrovňou ako špičkový zápas druhej ligy. Super potvrdil svoje kvality, že je ťažký super pre všetky mužstva. Myslím, že zápas mal všetko, čo dobrý druhý zápas, mal mať si góly, dynamiku, výborné herné výkony, napätie, proste. Myslím, že tak by sa mal uberať ten zápas druhej ligy. Naše mužstvo prejavuje z najlepších výkonov, 90 minút aj po hernej stránke, aj po stránke nasadenia prístupu k zápasu, ktoré sme si dosť šanci, aj keď sme si na chvíľu skomplikovali život tým kasovaným gólom a rýchlo sme dali tretí gól a prakticky sme rozhodli o tomto zápase, takže si myslím, že divák po tomto zápase odchádza spokojný s prevedenou hrou obidvoch hostiach.